Ahojte, keďže náš prvý unboxing mal celkom pozitívny ohlas, tak sme sa rozhodli, že v tomto type videí budeme pokračovať. Čo sme ale urobili, zmenili sme dodávateľa a objednali sme si to takýto zajíc v krabici a na základe vašich tipov sme sa rozhodli, že si objednáme tento nový box a poďme hneď pozrieť si, čo nám v tomto boxe prišlo. Takže poďme hneď do rozbaľovania tohto balíka. Na vrchu sú takéto krásne zajace, je to takáto pekná krabička, je tu celkom dosť vecí, takže poďme hneď na to. Máme tu ako prvé takéto tigrie orechy, určite to bude používať Paťka. Môžu to konzumovať aj alergici, ktorí majú alergiu na orechy, a diabetici, neobsahuje to žiaden lepok. A obsahuje to, je vhodná pro přímou konzumaci nebo na výrobu rostlinného mléka. Takže celkom zaujímavé, určite to použijeme na niečo. Takže ako ďalšie tu máme pizza chipsy. Fíha. Pizza chipsy na 100 gramov obsahujú 12 gramov vlákniny, 1,2 gramov sodíka, 43 gramov sacharidov, 16,2 gramov tukov a 17,2 gramov bielkovín. Takže je to celkom bohaté aj na bielkovín, aj na tuky. Je to ale sacharidový výrobok, takže jeho konzumáciu odporúčam maximálne jedenkrát v priebehu dňa. Čiže nemali by ste to napríklad, že dať si dva alebo tri takéto sačky. A ak takéto niečo, tak niekedy za obedom. Určite nie do obedu. Je tam hrachová mouka, slnečnicový olej, sušené brambory, sušené rajče, sůl, oregano. Vyrobeno z přirozeně bezlepkových surovín. Prekvapený som, veľmi milo, určite to ochutnám. Aj Paťka to chce ochutnať. No ja to chcem rovno pozrieť, ja vyzerá to veľmi zaujímavé, no. Ďalšie tu máme mango tyčinku, takúto vegánsku mango tyčinku. Pure mango fruit. Čiže je to 100% tyčinka. Môže obsahovať stopy soji, sezamu, mlieka, lepku, ožechu alebo ovocných jadier. Ak by sme sa mali pozrieť na zloženie, tak je tu 45% sušené jablko. No, mango. 100% mango, tyčinka vyrobená z bio ovocia a potom je tu zloženie. Biosušené jablka 45%, biosušené hrozny 45%, mrazem sušené bio pyré z manga 10%. Takže toto 100% mango je vlastne 10% mango a je v ňom 90% sušených jablok, respektíve hroznov. Je to trošku zavádzajúce. Ako ďalšie tu máme, to je nejaká sklenená nádoba. Marmalade, takže red onion marmalade. Relish z červené cibule, balzamiko octu a černé melasy. Zaujímavé. Pozrieme sa na energetické zloženie. Má to 231 kilokalórií, takže ak to celé zjete, tak musíte zabehnúť asi 4 km. Alebo 3. Aby sme to spálili. Ale zloženie. Je to čistý sacharid. Na 100 gramov to má 55 gramov sacharidu a z toho je tam 53,8 gramov cukru. Takže toto ne. Je tam rafinovaný cukor. Rafinovaný cukor znamená, že je to cukor vyrobený z cukrovej repy a je robený rafinovaným spôsobom. To znamená, že chemicky je ten cukor robený. Určite je to chutné, keďže je tam strašne veľa cukru, takže bude to príjemne sladké. Ale vášmu teličku to určite neprospeje. A ako poslednú vec tu máme banánovú múku. Jej! Toto je úplne super. Úžasné. Je to skvelé na prípravu smoothie. A je úžasné na obaľovanie mesa, rýb, zahušťovanie a prípravu kaši, sladké aj slané pečenie. Takže toto tu je úplne skvelé, je to dokonca
odkaz na stránku www.receptyadveni.cz. Takže je to zloženie 100% mleté sušené plody banánovníku. A možno vám ešte poviem niečo k banánom. Banány, keď si kupujete banány, a to vám poviem preto, lebo dneska som videl jedné dievčatá v obchode, ktoré celkom ma to tak akože prekvapilo, lebo boli to mladé baby a to, čo mali vo svojom nákupnom košiku, teda na nákupnom páse, tak ma to celkom prekvapilo. A jednou z vecí boli prezreté banány. Banány sú úplne úžasné, ale hlavne vtedy si kupujte banány a konzumujte ich, keď sú zelené. Pretože zelené banány obsahujú veľa vlákniny a vláknina sa v tele mení na tuk. Zrelé banány v sebe obsahujú strašne veľa glukózy, čo sa v tele mení na cukor. A v tom je ten zásadný rozdiel, že zrelé banány, OK, poviete si, že je to banán, veď banán je zdravý, áno, ale jeho zloženie je už úplne iné ako takého zeleného banánu. Takže toľko tak trošku k banánom. Takže ja fakt chcem všetkým poďakovať, ktorí nám odporúčili zajíci v krabici. A ja si myslím, že pôjdeme určite do ďalšieho. Zloženie zajacov v krabici je úplne diametrálne odlišné ako od toho, čo sme mali predtým. Tu sme k tomu dostali aj popis, ktoré produkty sú v tomto balíku. A dokonca tu máme aj takéto recepty. Wow! Čiže rôzne recepty, ktoré môžeme z tohto urobiť. Takže viem, čo bude obsahovať moja kniha, ktorá sa bude volať, ešte neviem ako. Ďakujem vám, že ste nám dali tip na tento box. Určite pripravíme aj ďalšie boxy, možno z iných fariem. A budeme v tomto pokračovať, aby sme vám priniesli trošku nášho života a trošku tej zdravej výživy aj medzi vás. Podľa nás, podľa toho, ako to vidíme my. A hlavne, ja musím povedať, že napríklad mňa ten zajac úplne zaujal, takže ja viem, že určite kúpime ďalšie. No jasné, samozrejme. Pretože akože tento bol úplne skvelý. Aj to, ako to prišlo krásne zabalené, ale aj to, aké skvelé veci tam boli, pretože ja viem, že už hneď ich použijeme, takže za to sa veľmi teším, takže ďakujeme zajac krabici, skvelá práca. Ja chcem poďakovať Paťke za tento vstup a vidíme sa pri ďalšom odboxovaní nejakého balíka. Majte sa krásne, čaute. Nie, Adveni, to je firma, ktorá to vyrába, takže Adveni. Ale majú blízko k adventu. www.receptyadveni.cz